mestskej časti Dovalovo nadviazali na tradíciu pálenia Vatrina Jána a zorganizovali už tretí ročník stretnutia občanov s názvom Pálenie Jánskej Vatry. Je to tradícia, že sa vždy na Jána pálil oheň, kde sa stretávali mladí, zabávali sa, spomínali, hľadali poklady, spomínali moji starí rodičia. Pred takými 40 rokmi sa kládli aj tri vatry, kde sa tiež mladí postretávali, pospomínali, zatancovali, zaspievali a bolo to vždy také radosné. Potom to nejak upadlo a bolo dlho mlkvo. Pred 3 rokmi sa naši mladí, taká partia, rozhodli, že začo pripravia pre ľudí, aby sa stretli. Aj sa im to podarilo. Vlani bol 2. ročník veľmi vydarený. Keď som tak počítal, zábava trvala tak do 2. hodiny ranej a bolo tu cez 200 ľudí. Som zvedavý, koľko ľudí príde dneska. Je to viac menej spoločenské stretnutie. Kto to pripravil, kto je za týmto podujatím tu v Dovalove? Pripravili to mladí ľudia, čo ma veľmi teší, pretože to je zriedkavo, aby mladí ľudia sa do niečoho takéhoto aktívne zapojili. Za čo im chcem veľmi, veľmi pekne poďakovať. A veľmi ma teší, že takéto akcie sa plánujú a robia aj v Dovalove. Chlapci, ako vidíte, pripravili vatru, ktorú stavali skoro celý týždeň. Pripravovali si to, je vysoká 5,3 metra. Vidím, že ste sa postarali o občerstvenie, čiže čo tu čaká ľudí, ktorí sem prídu? Občerstvenie postarané, ako by to bolo, keby nebolo občerstvenie, ako sa povie. Nebude lepšia nálada. Je tu na aj guľáš, ktorý pán Hafner spravil, ktorý bude bezplatne pre prítomy, ktorí prídu, a bude tu občerstvenie pre deti. Ja myslím si, že splní to svoj účel a týto tradícia budeme chcieť pokračovať aj naďalej každý rok. Dnes už ľudia poklady na Jána nehľadajú, ale príležitosť pre spoločné stretnutie si občania Dovalova nenechali ujsť. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský Hrádok.